Ahojte ľudia, toto je moje prvé video na tomto YouTube kanále. Budem veľmi rada, keď tu šupnete like a odber, lebo som začiatočník a budeme spievať pesničku Bože, spasíme. A je to od Kataríny Knechtovej, takže je to cover a ideme sa šupnúť na to. Nebudem vám tu dávať melódiu, lebo je to zbytočné, lebo musí môj hlas je, ako keby dôležitý je môj hlas, lebo ten má vyniknúť, dobre? Takže ideme na to. Určite tú pesničku poznáte a na budúce video bude určite Mária Čiroho Unikát, dobre? Určite to bude to. Som Slovenka, nie Češka, len tak rozprávam ako Tatarák, lebo keď pozerám české videá, alebo sledujem aj Clarisu a takých youtuberov, tak proste zabudám. Začínam, aby ste sa nezlakli. Môj Pane Bože, spási mé. Nářkom jsem žaluval ti za dne. Teď v noci spěnám ruky prázdné. Své ruky spěnám k modlitbě. Modlitba stoupá k tobě lkaniu. Své ucho nachýl k bědovaniu. Môj Bože, z hlubín ťa volám, úzkostnú modlitbu moju slyš. Ve smrti spěnám ruky prázdné, ať moju prosbu vyslyšíš. Pauza. Má duša si trá útrapou, môj život přiblížil se k prázdniu. Tam, kde je úzkost hlasu záznie, tvář nech teď má co dojam jdu. Tam, kde je tma, ač den je bílý, jsem jak bych žádné neměl síly. Môj Bože, z hlubin ťa volám, úzkostnú modlitbu moju slyš. Ve smrti spěnám ruky prázdné, ať moju prosbu vyslyšíš. Pauza. Tam, kde je tma, ač den je bílý, jsem jak bych žádné neměl síly. Môj Bože, z hlubín ťa volám, úzkostnú modlitbu moju slyš. Ve smrti spěnám ruky prázdné, ať moju prosbu vyslyšíš. A to je vlastne všetko. Tak budem sa veľmi tešiť u ďalšieho videa. A samozrejme u ďalšieho videa bude asi Unikát samozrejme, alebo nejaké takéto pesničky. Tak čus a dajte určite odber a like.